Nájsť rodinný dom s tak dokonalým akcentom na rodinnú pohodu, zdravie, pokoj, vnútornú harmóniu, duchovno s napojením na prírodu a všetko, čo k nej patrí, a ešte k tomu energeticky úsporný, bezbariérový, s prenádherným panoramatickým výhľadom na horizonty nedalekej prírody, to veru nie je ľahká vec a na trhu takýchto domčekov veľa nie je. A objavujú sa na trhu len raz za čas. My však jeden taký pre vás máme. Poďte sa s nami na neho pozrieť. Ďalej, vitajte. Nachádza sa v Záborskom pri Prešove a s priamym napojením na diaľnicu Prešov-Košice a do Popradu a Vysokých Tatier. Vlastne všade odtiaľto dostanete sa bez problémov. Aj na samotný Sekčov a smer Bardejov a aj Vranov. Cez diaľnicu to máte naskok na začiatok Košic a do centra Prešova, prosím pekne, 7,5 km alebo tak 10 minút autom. Naozaj je to kúsok. A ak by niekto potreboval zastávku autobusu, stačí sa k nej prejsť a za 7 minút k nej dorazíte. Váš domček sa nachádza v slepej ulici a je ešte skoro úplne nový, skolaudovaný v roku 2020. Cesta ďalej už nepokračuje, teda vaše deti sa budú môcť po nej pobehovať bez toho, aby ste sa o ne museli báť. A vy si svoje autičko zaparkujete rovno pred vchodom. Záhrada s celým pozemkom má úctihodných viac ako 7,5 ára a je formovaná do terás vykladaných kameňmi a plná je okrasných drevín, kde starostlivosťou o ne si budete pripomínať, že ste súčasťou prírody. Do nej patríte a sústredením sa na prácu v nej zároveň aj príjemne zrelaxujete. A v nej máte aj nainštalované drenážne nádrže na zadržiavanie dažďovej vody. Teda zavlažujete, polievate takmer zadarmo. A všetko to náradie si uložíte do tohto akurátneho záhradného domčeka, kde sa vám zmestí aj nejaká tá vrtačka či krovinorez. Srdcom celého domčeka je táto priestranná obývačka s masívnym stolom, kde sa schádza celá rodina. Atmosféru rodinného krbu len počiarkuje táto keramická kachľová pec, ktorá sála romanticky príjemné teplo do celého domu a dokáže ho aj v prípade potreby celý vykúriť s tak približne 3 kubíkami dreva na sezónu, ak by ste chceli vedieť. A nainštalovaná je do tejto masívnej akumulačnej priečky, mimochodom veľmi zdravá vec pre udržanie dobrej klímy v celom dome. Obývačka ako srdce domu je prepojená s touto veľkolepou kuchyňou, kde mamka pripravuje rôzne dobroty a po ruke má všetko, čo potrebuje. Od dlhokánskej kuchynskej dosky, spotrebičov od vymyslu sveta až po servírovací pultík na tomto ostrovčeku. A keď mamka dovarí, veci a suroviny si odloží do tejto príručnej a dobre vetranej špajze. Celý dom má v podstate orientované takmer všetky okná na juhozápad a terasu, ktorá sa ťahne komplet pozdĺž celého domu. Slnečko na nej svieti od obeda až po samotný jeho západ. A vy si môžete vychutnávať pohodu z posedenia na nej medzi touto kvetinovou krásou s panoramatickým výhľadom na okolitú prírodu a v kruhu svojej rodiny. Alebo len tak s knihou v ruke na tejto pohodlnej sedačke a celý svet je len váš. Ste šťastní a snívate o vašich plánoch a cestách, ako ich naplniť.
dobrej práci v záhrade alebo len tak na osvieženie si dáte výdatnú sprchu v tejto moderne vydizajnovanej kúpeľni. A ak chcete aj za prítomnosti denného svetla a čerstvého zdravého vzduchu. Domček má útulné dve detské izbičky, kde si nájdú svoj svet vaše ratolisti a budú mať svoje súkromie a aj pokoj na prípravu do školy, na zábavu a na svoje koničky. Úplne na samom konci nájdeme spálňu pre rodičov. Aj s dostatočným priestorom, vstavanou skriňou a výhľadom na terasu a okolitú prírodu. Domček samotný je z drevenej konštrukcie a s vysokým dôrazom na kvalitu stavby, úspornosť a zdravú klímu. Vrátane aj odvetrávanej fasády. A tí, čo tomu rozumejú, mi dajú za pravdu, že čo do kvality stavby samotnej a zdravej klímy vo vnútri domu, to má niečo do seba. Tu sa pri stavbe vedelo od začiatku, čo je dobré a kvalitné. A to, že je to obľúbená konštrukcia domu na bývanie, môže svedčiť aj to, že si ju na bývanie vyberá čoraz viac a viac ľudí. Aj tu v okolí sa jeden podobný taký teraz stavia. Tak čo, páči sa vám tento štvorizbový, bezbariérový, energeticky úsporný a takmer nový domček s veľkolepou terasou, záhradou s terasami a panoramatickým výhľadom na horizont okolitej prírody a ak chcete aj na zapadajúce slniečko? Mňa dostal úplne a hneď by som ho bral. A ak aj vy tiež, zavolajte mi a ja vám ho rád osobne predstavím. Volám sa Peter Badida a pomáham ľuďom nájsť ich vysnívané bývanie.